Vitajte pri počúvaní podcastu Srdce do biznisu. V rozhovoroch o tom, ako sa mať v práci dobre, zvládať každodenné situácie s väčšou ľahkosťou, naplno využiť svoj potenciál a rešpektovať svoje limity. O nás, o ľuďoch v pracovnom prostredí, prakticky a vecne so psychologičkami a trénerkami zo spoločnosti Timan, Martinou Šarišskou a Janou Oleksovou. Mati, ty teraz robíš na takom veľmi zaujímavom projekte, kde v podstate posudzuješ kompetencie manažérov, ktorí sú často z celého sveta. A tým pádom sa ti tak rozšírilo to tvoje pozorovanie o nových lídrov, o nové témy. A ja som bola zvedavá, keď sme sa naposledy rozprávali, že či si mala nejaké nové postrehy, pozorovania a ty si mala pár pekných postrehov o ženách v manažmente. Takže dajme túto tému na stôl a povedz mi možno, že čo si tak navnímala a od toho sa skúsme odraziť v tej dnešnej téme. Áno, táto časť teda bude o ženách, ale myslím si, že je to veľmi zaujímavé navnímavať aj keď nie si žena, teda keď si muž. Pretože to ovplyvňuje, myslím si, že každého v tom pracovnom prostredí a teda čo mne z tých pozorovaní vyšlo a vôbec som to nečakala, ale teraz keď sa nad tým zamýšľam, tak to dáva zmysel, je, že ženy, líderky veľmi málo kedy prejavujú empatiu v tých manažerských rozhovoroch, respektíve sú také možno skôr prísne, na cieľ orientované, na výsledok orientované, ale keď sa s nimi potom rozprávaš v rámci nejakého intervia, pohovoru, tak si to dajú ako svoju charakteristiku, že sú empatické a im to veríš, že sú empatické, aj dokážu to podporiť nejakými príkladmi zo života, z praxe, ale potom priamo v tých rozhovoroch, pretože ja s nimi vediem aj rôzne rozhovory, ako hranie roli, že ja hrám zamestnanca, oni hrajú teda toho lídra, tak tá empatia tam nie je. Je to veľmi taký prísny, alebo teda na cieľ orientovaný rozhovor, kde aj osobné témy nie sú rozoberané. Všetko smeruje práve na ten výsledok a málo porozumenia, málo empatie. Ale nehovorím, že tie rozhovory sú zlé, ale toto tam chýba. A potom sme sa o tom rozprávali aj v takom širšom fóre, aj s inými hodnotiteľmi z rôznych krajín a prišli sme na to, že veľakrát to je taký fenomén žien, akoby tá empatia, keď prichádza od ženy, nie je vhodná do toho pracovného prostredia. Čiže to je nejaká forma, nejaká rola, nejaký vzorec, ktorý sa naučili tie ženy držať, aby dokázali možno fungovať v tom mužskom prostredí, v mužskom svete jednoduchšie a potvrdzuje sa nám to stále ďalej a ďalej. Čiže nie je vhodná. Čo ty myslíš, že je vnímaná ako slabosť tá empatia u tej ženy? Áno, že už môže byť áno, že u toho muža tá empatia je niečo ako plusové body, že je to veľmi pozitívne hodnotené od okolia a u tých žien je to vnímané trošku inak. Je to ako keby tá ženská stránka, možno aj slabosť, hej? Veľakrát. A toto môže byť niečo, čo ovplyvňuje potom ďalej to správanie tých žien, ktoré sú v tých líderských pozíciách. Lebo tu sa bavíme už v takých vyšších líderských pozíciách a predsa len možno aj ten pomer tých žien a tých mužov v tých líderských pozíciách, tak tie ženy ťahajú za kratší koniec. Čiže sa snažia napodobňovať nejaké mužské správanie, aj keď nechce sa mi povedať, že to je len mužské správanie, lebo veľakrát tí muži v líderských pozíciách sú empatickí a zrovna pre toho klienta, ktorého pracujeme, tak je to žiaduca vlastnosť, ale častejšie ho splnia muži ako ženy. Tak toto je až mi je ťažko, keď to hovoríš. Čiže to, čo by mala byť práve tá naša silná stránka, čo by sme mali priniesť alebo vniesť do toho manažmentu, tak ak tomu správne rozumiem, tak my si to tak trošku nechali zobrať, aby sme dobehli mužov a neboli vnímané ako slabé. Áno, tak to ja vnímam tiež. No dobre, no tak poďme nejaké obroditeľské hnutie teraz z toho urobiť.
zažila si možno taký ten dobrý príklad tej empatie, kedy si to nevnímala ako slabosť, ale že čo je taká tá mustra, alebo čo by sme poradili ženám, aby postupne do toho nesklzli a nevyužívali empatiu všade inde, len nie v robote? To je veľmi dobrá otázka. No, podľa mňa je veľa dobrých líderiek, ktoré sú empatické, čiže mať tie dobré ženské vzory už sa určite oplatí. Niekedy je to ťažké, keď si trebárs v prostredí nejakej technologickej firmy, kde naozaj vedieš ty sama. Áno, aj tvoj tím sú väčšinou muži, čiže snažíš sa nejakým spôsobom reflektovať to, čo si myslíš, že potrebujú, alebo čo rešpektujú. Na druhej strane tiež to okolie, to ako vníma tie určité vlastnosti, ako sme ich aj my na začiatku pomenovali, pritom to tak vôbec nemusí byť, že empatia je ženská vlastnosť a teda tí muži ju skôr nepoužívajú alebo nevyužívajú, pritom vôbec to tak nemusí byť, ale bohužiaľ tak toto okolie na to nazerá a teda keď sa žena správa empaticky, môže to hodnotiť, že je málo tvrdá, emocionálna, neviem. Čiže akoby v tej negatívnej konotácii a potom to ovplyvňuje aj teda to správanie tej líderky chtiac, nechtiac. My sme v jednom z minulých podcastov spomínali práve ten vzťah a výsledok, to connection and direction a teraz mi to tam tak ide znova, že asi, ak tomu správne rozumiem, sa tie ženy viacej preklápajú k tomu direction, čiže viacej pritláčajú, aby bol dosiahnutý ten výsledok. A to, čo ty navrhuješ, že aby vlastne využili najprv tú empatiu a vybudovali ten vzťah, aby mohli ten výsledok požadovať takouto prirodzenejšou formou. Čiže čo ich ideme povzbudiť? Že áno, že je nesmierne dôležité vyžadovať ten výsledok, ale nebáť sa ukázať tú empatickú stránku svojho ja? Určite. Ja by som teda, aj ty si spomínala v tom predchádzajúcom alebo v minulých podcastoch v rámci connection, direction, vzťah, výsledok, že je dobre si to zreflektovať. Čiže v prvom rade si to podľa mňa je dôležité si to uvedomiť, lebo myslím si, že tie ženy líderky si to veľakrát ani neuvedomujú, pretože oni vedia, že sú empatické, vnímajú sa, že sú empatické, vedia povedať príklady na to, kedy boli empatické, ale potom v tej priamej reči, keď vedú rozhovor, tak to chýba. Čiže je to podľa mňa nejaký už naučený vzorec, akým sa naučili fungovať v tom prostredí, v svojej spoločnosti alebo firmy, kde pôsobia. Čiže vôbec len to zvedomenie, tá spätná väzba od iných im veľakrát otvorí oči, lebo si toho vôbec nie sú vedomé. Čiže možno zreflektovať sami na seba, na to svoje správanie, na tú formu komunikácie a prísť teda k tomu zisteniu, že kde ma to viac ťaha. Či ma to ťaha do toho vzťahu, lebo však toto nie je univerzálne rozprávanie o všetkých ženách líderkách, lebo však aj to sme povedali, že je veľa vzorov ženských empatických líderiek, ale uvedomiť si, kde som a možno čo to spôsobuje a skúsiť sa sústrediť teda na to, aby som v tom svojom fungovaní mal tú rovnováhu medzi tým vzťahom a výsledkom, pretože jedno bez druhého z dlhodobého hľadiska nebude fungovať. OK, to sa mi páči, takže povzbudenie od nás. Obidve stránky budujte a možno naozaj, že začneme tou sebareflexiou, že či nemám nejaké dve podoby svojho ja, jednu tú mimo pracovnú a druhú tú pracovnú a či práve v tej pracovnej sme nezabudli na to, čo má byť naša silná stránka. Takže držíme palce? Držíme palce. A ako to máte vy? Aké ďalšie témy vás zaujímajú? Tešíme sa na vaše komenty, postrehy a námety na rozhovory na podcast@tyman.sk. Sledujte nás na sociálnych sieťach Facebook a LinkedIn.